Xebrite. Do popisku vám dám kanál, no nedám vám ho do popisku, poviem vám ho. Dávam sponzor kanálu Jergo 50, to je môj kameraman. Áno, to som ja. To je on. No dneska by som mal nejaké triky. Kameraman môže niečo dodať. No a ako povedal Paťo, tak bude on jazdiť na kolobežke a rovno ako dotočíme toto video, tak on bude natáčať zase na môj kanál, ako ja budem jazdiť na tejto bestii. My sme ako takí takzvané bratia, ktorí sa nevedia rozhodnúť, že jeden jazdí na BMX-e, to som ja, a druhý na freestylovej kolobežke, ale aj tento mrchač za chvíľu bude mať BMX-u. Na narodeniny. Na Vánoce ty. Na narodeniny. Lebo 2,5 mesiaca bude po Vianociach ležať v komori. Aha, chápem. Takže poďme na prvý stand. Takže zatiaľ čau. Takže ľudia, Paťo nám ide zadať prvý tríček. No, takže prvý trík je Xebrite. Skúsime. No, poď. Skoro. Dáme ešte raz. No, daj to. Poď, ide. Dáme vám takto Xebrite. Počkaj, niečo poviem. A ináč ľudia, áno, mám BMX-u na brzdy, ale je to kvôli tomu, lebo už to vidíte hneď. Není to freestylová, je to klasická BMX-a. No poď ty ten Xebrite dať. Áno, pokiaľ sa pýtate, že viem čo to je, áno, on mi to aj povedal, ale ako a pred mesiacom som sa to aj sám učil. Xebrite? Áno, tak ja ho vím. No, takže, proste sám. Môžem si potom aj ja skúsiť Xebrite? Sám spočíva o tom, že vy takto idete, zastavíte sa, teraz vám to ukážem, vyskočíte, dáte tak naopak, dopadnete, vyskočíte, dopadnete naspäť a dáte si to keď tak späť a nejaký stan. Počkaj, Paťo. Ale normálne sú proste takisto, len spravíš toto. Dobre, poď sem ku mne. Skúsime ešte také fejkový backspin. Dobre ľudia, počkajte. Hej. Dobrý. Počkaj, Paťo, nerob. Kuchni, tam je Maťka. Natáčaš to? Áno. No, tak daj barspin fejkový. Ty si to natáčil? Áno. No. To není barspin, to je Xebrite. No, ľudia, tento to nevie, tak ja... No, pozrite. Počíta sa to ľudia? Napíšte mi dole do komentárov. To tam musíš si povoliť. No, a teraz ja idem skúsiť Xebrite. Natáčaj. Tak. Je to malé. No, skús Xebrite. Počkaj, musím ísť na niečo, Hej, ináč, sorry, ale ja mám zlú grafiku asi na telefóne. Ale nevypni to hlavne. Takže ľudia, ideme na to. Opa, Je to tam. Takže Xebrite na prvý pokus. Ideme na ďalší stand. Takže zatiaľ čau. Takže tento stand sú fejky na kolobežke. GG. Ja som skoro zletel. Takže ideme na ne. Fúka tu mega. Kúknite sa na tie stromy. Kúknite sa na Paťovú bundu. Kúknite. Normálne nás tu ťahajú. Nevadí, my sa fúkaniu vyhneme. Paťko nám chce zadať fejky. Ľudia, myslím, že pre dnešok na Paťov kanál by to asi už stačilo, ne?
A potom na mojom kanále uvidíte zase na BMX. Takže dáme si posledný stand a to je jump. Jump a do tej diery, alebo... Ľudia, dal to, ale... Ja by som to dal takto čistejšie, nie do tej diery, lebo kúknite, čo tu urobil. Ja by som to jumpoval takto. Sem. No ale tu mám až díru. Ale skús dať taký bunny hop. OK, to už bolo lepšie. Takže ľudia, pre dnešok by to... No, ty si to povedz už? No, pre dnešok by to bolo všetko. Zanechajte na tomto videu like, odber, koment, aj komenty. A my sa vrhneme, aj zvonček, a my sa vrhneme na natáčanie na Jergušov kanál. Takže... Zatiaľ čau!